Dámy a páni, budúcnosť mladej Európy, to sme my, BME. O čo nám ide? Kvalita vášho života. Kvalita vášho jedla. A nakoniec, fajčenie zabíja. Ďalej, rozvoj vzdelania, vedy a technológie. Neodmysliteľnou časťou rozvoj kultúry. To je BME. Ochrana životného prostredia a ekológia, to sú ďalšie z našich cieľov. Hrubý domáci produkt sa znížil v roku 2010 v Európe o 30%. A práve, že o to nám ide. BME bude rozvoj hospodárstva. Pardon. Hrubý domáci produkt v Európe za rok 2010 sa zvýšil o 30%. Ja neviem, čo si o tom myslíte, ale to sa musí dať. Nie. Ja viem, že vy nám to iba riešenia, ako to nedá. To sa naozaj nedá. Ja to reklamujem, to sa dá spraviť. Ďakujem, výbové na budúce. Boj proti korupcii zničíme. Vaša voľba, náš program. Vôľte číslo 3. Budúcnosť mladej Európy.